Odberateľskú faktúru očíslujeme interným číslovaním, kde vyberieme druh dokladu z ponuky, ktorá je zadaná v nastavení ikona ozdobené koleso. Zadáme interné číslo, ktoré sa zobrazí v účtovnom denníku. Vyberieme, či ide o faktúru, zálohovú faktúru alebo dobropis. Zadáme číslo dokladu, ktoré sa zobrazí na vytlačenej faktúre, zároveň je to variabilný symbol. Vyberieme odberateľa zadaného v číselníku adresár, konštantný symbol, nepovinný text. A uložíme hlavičku. Následne môžeme zadať položky. Vyberieme kontáciu z číselníka kontácie. Zadáme text položky. Vyberieme sadzbu, sumu bez DPH a priradíme stredisko, výkon, uložíme. Pričom strana má dať je prevzaná z nastavenia ikona ozdobené koleso a strana dal je prevzaná z číselníka kontácie. Takto zadanú faktúru môžeme hneď aj vytlačiť. Pravé tlačítko myši sa nám zobrazí ponuka, kde tento úkon môžeme vykonať alebo sa vrátiť späť. Pre prípad, že chceme tlačiť viac faktúr naraz, tak nesmieme mať zobrazenú v editovacom formulári žiadnu faktúru a v tom prípade sa nám zobrazí ponuka na vytlačenie faktúr od čísla po číslo. A buď bez kontácie tieto faktúry posielame zákazníkovi, alebo pre internú potrebu si vytlačíme faktúry s kontáciou.